chodíme sem už niekoľko rokov a vyzeralo to tu 50 rokmi. Možno bolo to dosť horšie ako dnes a dnes môžem povedať, že som hrdý na to, že som Slovák, že som Bratislavčan, že tu nám stojíme na Slavíne a že ten Slavín vyzerá tak, ako vyzerá, pretože naozaj pred pár rokmi sme si mysleli, že to proste všetko tou zmenou klímy, že sa zabudne na to, že sme vôbec, že tu bola nejaká druhá svetová vojna a každý rok opakujem, že som radšej a radšej, že tu je viac a viac ľudí. Byť bezmocný proti fašistom, ktorí prepadli, nepripravení a ktorí skutočne boli odkázaní na pomoc najbližších a tých, ktorí dokázali zorganizovať ozbrojený odbor, pretože bez toho by proste boli bezmocní a by to dopadlo ešte horšie.